Ahojte, ja som Stanka a som braiderka v salóne Braidy v Ružomberku. A ak neviete, čo to znamená, tak sa nebojte, lebo presne o tom bude dnešné video. Dobre, prvé video. Držte mi palce, buďte milí, lebo joj. Ja vám verím. Rozhodla som sa začať točiť tieto videá, pretože mám pocit, že na Slovensku a aj v Čechách nie je o braidingu až tak veľa informácií. A teda ja vám chcem ukázať, že to nie je iba letná záležitosť dovolenky. Ja sama som sa k braidingu dostala úplne náhodou, teda životné okolnosti to tak zariadili. Akože ja som už predtým veľmi rada nosila zapletané vlasy, ale takto som sa vlastne dostala na svoj prvý kurz. Zistila, že čo vlastne všetko to zapletanie obnáša. Zistila som, že ma to extrémne baví a tak sme tu. Takže čistou náhodou. A možno aj vďaka tomu, že to robím, tak teda určite vďaka tomu viem o tom strašne veľa informácií a všímam si, koľko falošných informácií sa šíri po internete a aké nepravdy a podobne, tak som si povedala, že by som mohla vymyslieť niečo, kde tie videá nebudú iba minútové alebo dvojminútové na Instagrame, ale kde budem mať sama viac času vám o tom porozprávať, viac to vysvetliť, viac do hĺbky, možno porozprávať nejaké príbehy zo života a tak vám ukázať, že braiding je vlastne úplne, že top. Ja osobne sa braidingu venujem 2,5 roka asi približne, a snažím sa neustále vzdelávať, prichádzať na nejaké nové trendy, nové účesy a celkovo sa nejak posúvať, či už je to kvôli zapletaniu vlasov, alebo čisto z marketingového hľadiska, fotenie a podobne. Jednoducho, aby som vedela lepšie odprezentovať svoju prácu. Dnes by som vám veľmi rada predstavila, že čo je to braiding, poprípadne kto je to braiderka, pretože ja som braiderka, nie som kaderníčka. Veľa ľudí ma volá kaderníčkou, ale ja ňou nie som. Teda nie v takom klasickom slova zmysle. Ja nefarbím vlasy, nestrihám, nerobím trvalú a podobne. Ja iba zapletám vlasy. Či už sú to prírodzené vlásky, alebo s použitím kanekalónu. Kanekalón je toto, čo máme za sebou, toto farebné, ale sú aj prírodzené odtiene, tie sú zase dole, alebo z nich nevidno. Je to v podstate syntetické vlákno, ktoré vďaka tomu, že do tých účesov dáme, tak dostaneme dĺžku, objem, hustotu, vieme úplne zmeniť farbu vlasov, vieme spraviť blond, melír, natmavé vlasy a podobne. Má to strašne veľa výhod. Braiding alebo zapletané topíky, zapletané účesy nie je iba trend z TikToku alebo Instagramu, ale má to naozaj obrovskú históriu, kultúru, kreativitu. Je to istým spôsobom umenie. Pretože ono nie je len o obyčajný vrkoč, my si vždy Janošika tak predstavíme, že má 2 vrkoče, tak o tom braiding nie je. Ale ide naozaj o tú techniku, o presnosť, časokrát hodiny práce, kým ten účes vznikne, ale vždycky to stojí za to. Vďaka týmto účesom si vaše vlasy oddychnú tým, že ich nepotrebujete česať každý deň, umývať, stylovať, proste oni sú zapletené, sú skryté. Keď máme účes s kanekalónom, tak sú skryté pod kanekalónom, majú ten oddych a dá sa povedať, že je to taký ochranný účes. Ale čo sa týka tých výhod zapletaných vlasov, tak ja tomu budem venovať samostatné video, lebo ich je strašne veľa a myslím si, že to si zaslúži vlastné video. No a pre koho bude tento kanál? Tak ja sa budem snažiť, aby tento kanál bol pre všetkých, naozaj aj pre moje kolegyne, aj pre moje zákazníčky, aj pre moje budúce zákazníčky, ale aj napríklad iba fanúšikov copíkov. Budem sa nám tu snažiť ukazovať nejakú starostlivosť o tie copíky, ako to celé prebieha, nejaké premeny klientiek, unboxingy napríklad, ak budete mať nejaké časté otázky, tak Q&A, kľudne. Budem sa jednoducho snažiť prispôsobiť ten content tomu, čo vás baví, čo chcete vidieť a budem sa snažiť, aby to bolo pre všetkých. Takže, tak, toto všetko môžete očakávať na mojom kanáli, ale teda nechcem moc slúbovať, lebo väčšinou, ja keď niečo slúbim, tak sa to celé premení a vôbec to tak nie je. Takže naozaj budem to prispôsobovať tomu, čo chcete vidieť, čo chcete vedieť, čo vás zaujíma a budem sa snažiť a chcem to robiť pre vás, takže tak to aj bude. Ak vás táto téma zaujíma, tak budem veľmi rada, ak ma podporíte odberom na tomto kanáli, nech vidím, že máte o to záujem. Ak mi chcete spraviť obrovskú radosť, tak mi môžete dať like na toto video, aby som videla, že dobre, môže byť. A samozrejme, ak máte nejaké otázky alebo témy, ktoré vás zaujímajú, tak ľudia mi ich napíšte do komentára. Ja si tie komentáre budem prechádzať, podľa toho budem to všetko prispôsobovať.
No a ďakujem, že ste si pozreli toto prvé video a vítajte v Brejdoch.